No, tak ahojte. Ďalšie video. Ale prepáčte, že neboli videálne shorty. No tak dneska som sa pustil. No ale keby ste mi ešte nenapísali, akú najlepšiu hru, tak nevadí, keď to bude do zajtrajšku. Tak zajtra, dobre. Aby ste vedeli. Update. To si robia snáď zo mňa kozy. Nevadí, ale niečo, ne. Ja teraz točím. Ja to nebudu robiť. Aktualizujem. Ne, nič. Odinštalujem to, ale toto nebude. Toto nebude, ty kokos. Ale ja nič čo nepotrebujem. Tenaj. Čakajte. Videj? Vidíte? Nebudu to ale máš. Je to absurd. Na YouTube. Ale ja to mám bez toho YouTube. A ešte tu tak pozerá, ale môžem dať aj ten... To je YouTube. Tak, a teraz by to malo ísť. Teraz, no. A chvíľu. Počkáme. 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 Kde si počkáme? A to je na pohodku. Počkáme. Sorry, že to tak tvrdo toto trvá. Ale zatiaľ, keď sa to robí, môžete dať odber a like. Kubinko, niekto ti volá, Zlatko. Počkajte, niekto mi volá. Ešte. Môj toto. Viete, môj kamarát. Počkajte. A vy, to je jedno zatiaľ. Nazdar. Haló. No, ty si fakt. A ja teraz robím akurát video. Môžem s tebou? Si na videu. Povedz tam niečo, že ahoj. Ahoj, fanúšky Kuba. Už vidíte, ja si tu zatiaľ niečo spravím, bla bla bla. Dorobím niečo, počkaj. English, to jedno, skipnem to. Nepotrebujeme. Kubo, kúkaj. No. Je to stop. Tak, keď sa vám toto video krátke páčilo, tak nezabudnite dať like a odber.